Vy máte dnes obrovské šťastie, nesieme same dobré správy. Nemáte žiadne vnútorné zranenia. A tlak sa vám ustálil do normálu, takže vás tu už nebudeme dlhšie držať. No, mohli ste nám hneď povedať pravdu, my by sme vás tu nesúdili. To, čo sa vám stalo, nie je žiadna hanba. Mali by ste to nahlásiť. To, čo sa vám stalo, môžeme považovať za ťažké ublíženie na zdraví. A kde sa vám to stalo? Kúsok od domu. No tak to zahláste na vašom okrsku. Na polícii? Samozrejme. Musíte podať trestné oznámenie na neznámeho páchateľa a dúfať, že zistia, kto to bol. Občas sa im to podarí. Koľko ešte? Slečna, vy naozaj nerozumiete, že keď nie ste rodina, tak tu nemáte čo hľadať? Von! To nemyslíte vážne? Ale myslím, a von! Okamžite! Jakuš, zvládnete to? Jasné. Dobre. Tak, dovidenia. Dovidenia. A veľa šťastia. Ďakujem. Toto takto odpojíme. Tak. Cítite sa dobre? Mhm. Mhm. Určite by ste to mali nahlásiť. Tých hajzlov treba dostať. Tak, teraz sa pomaličky skúste posadiť a ja vám zatiaľ podám veci. Tak, ja asi ešte zbehnem po vozík. Valika, tu je prepušťacia správa. Lieky má predpísané elektronicky. Dobre. Prosím, ešte dohodíme termín na kontrolu. Dobre. Doktorka Bila, doktor Černý, niečo musíte byť. Kde máte pacienta, Jeruško? Toto je pacientovo? Práve, že je. No nehovoril nám, že ho okradli a prepadli? Prečo by mu nechávali peňaženku plnú peňazí? No to je divné. Dobre, čo ty chcete povedať? No, že je nás pravdepodobne oklamal. Všetko bolo inak. Nešmykol sa v dielni a ja si myslím, že ho ani neprepadli. Jasné, že mu niekto ublížil. A pán Roháč evidentne nechce, aby sme vedeli úplnú pravdu. Tak. Podľa mňa by sme sa v tom nemali rýpať. Mali by sme to nechať na pacienta, nech si to vyrieši sám. A nemohla to byť tá jeho priateľka? Tamto krehké, nežné žienia, prečo myslíš? Pacientov stav sa zhoršil vždy, keď som ju spomenul, alebo keď vošla do miestnosti. Áno, vylúčené to nie je. Ale nemôžeme ju len tak obviniť. Na to potrebujeme dôkazy. Vilma, mám podozrenie, že jedného pacienta týra priateľ. Dobre, teraz nie, musím ísť na isku. Ja viem, mne len napadlo, že či by som nemohol... Nie, nemohol, nerob nič bezo mňa. Mm-hmm. Haló, dokedy ešte budem čakať? Hneď vám ho priveziem a ešte sa prezlieka. Zatkáte si zatiaľ. Prepáčte.